Vieš, čo je najväčší dôvod, prečo sa cítiš využívaná, nahnevaná, frustrovaná, nešťastná? Lebo nemáš nastavené svoje hranice. Naučila si ľudí, aby od teba mohli brať a brať a brať, ale nedávajú ti nič späť na oplátku a ty si z toho nešťastná. V tomto videu ťa naučím, ako si nastaviť svoje hranice, aby si už viac nebola nešťastná a smutná a aby si žila naplno. Môžeme začať! Ahoj, moje meno je Alex a vítajte pri novom videu. V dnešnom videu sa vám rozprávam na tému, ako si nastaviť svoje hranice. Tak na čo ešte čakáme? Poďme rovno na to. Ja viem, si dobrý človek a ja som dobrý človek, ale musíš mať nastavené hranice. Je to základ na sebalásku a sebarešpekt. Ako chceš fungovať, keď si tie hranice nenastavíš? Ako chceš existovať? Jednoducho, musíš nastaviť tie hranice, lebo inak budeš nešťastná. Tak na začiatok, musíš sa sama seba spýtať, prečo to vlastne robíš? Prečo nemáš nastavené tie hranice? Prečo ľuďom dovoluješ robiť veci, ktoré reálne nechceš, aby ti robili? Prečo ich dávaš na prvé miesto? Ja viem, snažíš sa byť dobrý človek. Alebo ti je možno niekoho ľúto. Alebo máš možno strach, že skončíš sama. Ľudia ťa prestanú mať radi, keď im prestaneš všetko dovoľovať a potom budeš sama. Ja som bývala rovnaká. Snažila som sa každému vyhovieť, snažila som sa pre každého byť dobrá, snažila som sa tu byť pre ľudí 24/7, ale tí ľudia ti začnú skakať po hlave. Tvoje hranice sa začnú posúvať do takých extrémov, že nakoniec zistíš, že ich šťastie je pre teba prednejšie ako tvoje vlastné a dávaš ich životy do popredia, ale tak toto nemôže byť. Áno, je ti ich ľúto, áno, je to tvoja kamoška, áno, chceš byť dobrá a bla bla bla, ale jednoducho tie hranice musíš mať, lebo je to na to, aby si bola ty šťastná a je to na to, aby si sa ty netrápila a proste je to pre teba. Musíš si uvedomiť, že ty tu nie si len pre tých iných ľudí, ale ty si tu aj pre seba. A musíš sa dávať na prvé miesto. A keď sa chceš začať klásť na prvé miesto, musíš si nastaviť tie hranice. A čo sú to tie hranice? Hranice sú pomyselné čiary, ktoré nedovolíš nikomu prekročiť. Ani sama sebe. Jednoducho, OK, potiaľ a ďalej už nie. Proste predstav si čiaru, keď ju nakreslíš krienou na chodník, jednoducho ďalej už nič. Proste potadiaľ a koniec. A tieto čiary si musíš nastaviť tiež. A aké sú najzákladnejšie druhy hraníc? Aké hranice poznáme? Poprvé, fyzická hranica. Nikto sa ťa môže dotknúť bez tvojho dovolenia. Jednoducho nemôže prekročiť tvoju fyzickú hranicu. To je jedno, či to je muž alebo žena. Skrátka, keď sa necítiš komfortne, keď sa niekto dotkne, niekto je cudzí, alebo aj tvoj vlastný kamarát alebo kamarátka a jednoducho máš rada osobný priestor a cítiš sa tak viac komfortne a bezpečne, nikto nemôže narušiť tvoj komfortný a tvoj bezpečný priestor. Nikto nemôže jednoducho, ja neviem, capnúť ťa po zadku, alebo proste ťa chytiť za pás, alebo za zápestie a ťahať. Proste, keď sa necítiš komfortne, aby sa niekto dotýkal, nemôžeš sa dotknúť. Je to tvoja hranica, OK, chceš sa napríklad s ním objať na privítanie alebo na rozlúčku, ale nič viac. Jednoducho, keď raz sa na to necítiš a je ti z toho proste nedobre, tak ten človek musí rešpektovať tvoje fyzické hranice. Musí. Nemôže ich bez tvojho súhlasu prekročiť. Nie. Potom poznáme ďalší typ hranice, emocionálna hranica. Človek ťa jednoducho ponižuje, posmieva sa ti, uráža ťa, zosmiešňuje ťa, kričí na teba, nadáva ti, keď to je tvoja hranica, koniec. Ak na teba niekto zakričí a ty mu povieš, nepreješ si to a on to robí znovu a znovu a znovu do nekonečna, alebo ak ťa začne ponižovať a zosmiešňovať a strapňovať ťa pre inými a ty ho upozorníš a on to ďalej robí a robí to fakt vedomé, že vie, čo robí. Proste nie. Nie, jednoducho, ak nerešpektuje tvoju emocionálnu hranicu, čau. Goodbye. A tretia hranica, sexuálna hranica. Ak sa ti niečo nepáči a nechceš to robiť, tak tvoj partner to musí rešpektovať. Ak sa o tom porozprávate a ty mu raz povieš nie a on na teba bude tlačiť a bude ťa nútiť robiť veci, ktoré nechceš, tak koniec. Jednoducho, koniec. Nedovoľ nikomu, aby na teba tlačil s vecami, ktoré nechceš robiť. To je jedno, čo to je. Jednoducho, keď sa na to necítiš sa bezpečne, nechceš to vyskúšať, nechceš to robiť, tak on ťa musí rešpektovať. A keď ťa nerešpektuje, koniec. Ďalšia hranica, ktorú nedovolíš niekomu prekročiť. Musíš si uvedomiť, že každý máme iné hranice. Zober si pero, zober si papier, zober si denníček a napíš si, čo sú tvoje hranice. Moje hranice môžu byť úplne iné ako tvoje hranice. Každý máme iné hranice. Takže to neznamená, že
Ak ja mám túto hranicu, tak ty máš presne rovnakú. Nie, možno je viac extrémna, možno je menej. Chápeš, sme individuálne bytosti, každý máme iné hranice. A keď fakt nevieš, aké sú tvoje hranice, pokojne sa zamysli, napíš si to tam, porozmýšľaj a pouvažuj, čo ťa trápi a čo nie, a čo ťa triggeruje a čo nie a čo ti robí zle. Prídeš na to, neboj sa. Musíš sa naučiť rozpoznávať svoje limity. Kedy je to na teba too much, kedy ešte nie. Kedy hovoríš áno, ale vnútri reálne kričíš nie. Čo sú tvoje limity, čo sú tvoje hranice? Ako ďaleko si ochotná zájsť? Čo chceš prekročiť a čo nie? Musíš si to usporiadať v hlave. Musíš si nastaviť hranice nie len s cudzími, ale aj sama so sebou. Ak ich nenastavíš, tak stratíš sama sebe rešpekt a sebaúctu a podobne. Takže musíš si nastaviť hranice. Ak napríklad tvoja hranica to, alebo si zmyslíš, že chcem mať dobrú postavu, alebo chcem schudnúť a podobne, tak tvoja hranica musí byť to, že si nedovolíš večer vyžírať chladničku. Alebo si zakazuješ, ok, nebudem jesť sladkosti. Alebo nebudem jesť také množstvo, budem jesť menej. Jednoducho, to je tvoja hranica a tu neprekročíš. A musíš ju dodržiať. Lebo keď nebudeš dodržiavať a budeš sama seba vylúčovať a proste pôjdeš sama proti sebe, tak budeš strácať k sebe sebaúctu. Jednoducho, nebudeš si veriť, nebudeš veriť tomu, čo si povieš, nebudeš veriť svojim činom ani svojim slovám, nebudeš veriť ničomu. Takže musíš si nastaviť hranice nielen s cudzími, ale aj sama so sebou. A ak si nevieš určiť hranice, ktoré budeš mať sama so sebou, ak si ich nevieš nastaviť, tak jednoducho porozmýšľaj, čo sú tvoje sny, čo chceš v živote dosiahnuť, čo chceš v živote robiť. A podľa toho sa začni riadiť. Ak je napríklad tvoja hranica prokrastinácia, nemôžeš dávať do ruky mobil, nemôžeš na sociálne siete, alebo napríklad sa chceš učiť, aby si stal zubárkou, tak si zakazuj sociálne siete. Obmedz ich. Alebo daj mobil úplne preč ženej miestnosti, aby si ho vedľa seba nemala, keď sa budeš potrebovať učiť. Alebo napríklad tvoja hranica, že fakt potrebuješ dodržiavať pitný režim, lebo tiež je zlé a máš nízky tlak. Alebo potrebuješ viac spať, aby si ráno bola čerstvá a mohla ísť do práce vyspatá. Chápeš, urči si svoje hranice a vďaka nim zdokonalíš svoj vlastný život a obohatíš svoj vlastný život. Ako hovorím, bez hraníc sa budeš cítiť nešťastná a frustrovaná a smutná a naozaj chceš dovoliť, aby iní ľudia riadili tvoj život, aby iní ľudia rozhodovali o tvojom živote, o tvojom osude, aby ťa manipulovali, aby ťa ponižovali a využívali. Naozaj chceš byť dnes svojprávna ako malé dieťa a chceš, aby ti organizovali celý život, lebo jednoducho nevieš povedať nie, keď máš povedať nie, alebo jednoducho nevieš povedať OK, stačí, fajn, too much. Jednoducho musíš sa to naučiť, lebo fakt si ničíš život. Sama sebe ničíš život. Nie tí ľudia ti ničia život. Ty si ho ničíš kvôli tomu, že ty nevieš nastaviť svoje vlastné hranice. Takže ty musíš niečo s tým spraviť. Musíš si uvedomiť, že nastavenie hraníc je pre tvoje vlastné dobro. Každé nie niekomu znamená áno pre teba. Nemôžeš sa rozmyslieť, OK, budem zlý človek a budem zlá, blablabla. Nie, nebudeš zlá. Budeš len samu seba ľúbiť a rešpektovať. Takže to, že si nastavíš hranice, je super. Nie je to nič zlé, je to super. A nezabudni, ty si na prvom mieste. Nikto iný, ty si na prvom mieste. A ako na to? Začni malými nie. Nemôžeš hneď niekomu nadávať a kričať na neho a byť vulgárna a neslušná. Nie. Jednoducho vysvetli napríklad kamarátke, že dnes nemáš čas. Nehnevaj sa, ale dnes fakt nemôžem. Potrebujem si dobiť svoje sociálne baterky. Alebo mám fakt veľa práce, alebo som jednoducho unavená, alebo jednoducho proste na to nemám náladu ísť niekam von. Keď je normálne, pochopí to. Keď to nepochopí, tak čo robí v tvojom živote? Nemá tam miesto. Nezaslúži si ho. Keď ťa ani nerešpektuje v takej základnej veci, ako že nechceš ísť s ňou vonku alebo ísť na kávu. Chápeš? Musíš to skúšať na týchto malých veciach a časom si zvykneš a budeš hovoriť nie automaticky na všetko, lebo budeš automaticky klásť svoje pocity a seba na prvé miesto. Takže vyskúšaj to, uvidíš, nie je to ťažké. Stačí len cvičiť a trénovať. Musíš si uvedomiť, ty síce nemáš moc nad ľuďmi a nad tým, čo robia, fakt nevieš ich ovládať a kontrolovať. Ani ja to neviem, ani ty to nevieš, nikto to nevie. Ale môžeš kontrolovať to, ako ty budeš odpovedať na to, čo ti oni robia. Nad samou sebou máš 100% kontrolu. Takže môžeš povedať niekomu nie, alebo ho poslať do keľu, alebo ho ignorovať, alebo fajn chlapče, nemám záujem. Jednoducho to, ako ty budeš reagovať, ako budeš odpovedať, je najdôležitejšie. Takže síce to, čo ti spravia, to fakt nevieš ovplyvniť, ale vieš ovplyvniť to, ako ty sa zachováš späť. Prosím, nenechaj si skakať po hlave. Fakt. A taktiež im nemôžeš dovoliť, aby zhadzovali tvoje hranice. Ty vieš, prečo si ich nastavila, ty vieš, prečo ich tam máš. Keď niekto bude hovoriť, si drama queen, alebo preháňaš to, alebo čo vymýšľaš, nie. Nie. Keď sa mu to nepáči, alebo je to jedno komu, pošli ho do keľu, pošli ho do zadku, nerieš ho. Absolútne nedovoľ nikomu, aby ti tlačil tie hranice, nedovoľ nikomu, aby šiel za tú hranicu, lebo tá hranica je najdôležitejšia, nie ten človek, tie hranice, ty si najdôležitejšia. Takže keď niekto bude spochybňovať tvoje hranice, prosím, buď v tom nekompromisná. Ak niekto bude prechádzať cez tvoje hranice, pošli ho do zadku.
Absolútne sa s ním nebav. Nezaslúži si byť v tvojom živote, keď ťa nedokáže ani v týchto základných veciach rešpektovať. Čo tam ešte hľada? Daj ho preč. Možno sa bojíš, že stratíš ľudí, ktorých miluješ. Možno sa bojíš, že tí ľudia jednoducho odídu, keď si nastavíš tie hranice. Tí správni ľudia zostanú. Keď ťa niekto ľúbi, bude ťa rešpektovať. Bude rešpektovať tvoje hranice. A keď to niekto nerobí, tak nepatrí do tvojho života. Je to jednoduché, si to proste aspoň pretrieš ľudí, ktorí tam patria a ktorí nie. Aspoň zistíš, ktorí sú tí praví pre teba a kto nie. Takže sa vôbec neboj, že budeš sama. Takí ľudia jednoducho nepatria do tvojho života. A poviem ti, radšej byť sama ako s nimi. Fakt. Takí ľudia, to fakt budem radšej sama. A ver mi, je to úplne v pohode, keď ťa nebude mať každý rád. Nemusíš byť obľúbená, nemusíš, ja neviem, zavďačiť sa každému, nemusíš skákať tak, ako každý píska, nemusíš byť proste v každej partii a byť s každým najlepšia kamarátka. Chápeš? Najdi si ľudí, ktorí ťa budú rešpektovať. Možno to bude iba jeden človek, možno 5, možno 10. Najdi si tých svojich obľúbených ľudí, tých, na ktorých sa máš vedieť 100% spoľahnúť, a tých, ktorí tu budú pre teba, a tých, ktorí budú rešpektovať tvoje hranice. Buď s nimi, nerieš iných ľudí. No a tak nie si obľúbená, no a tak nemáš 3000 kamarátov, máš len 3. Ale tí 3 sú tí praví. Vieš, že ich máš 24/7 pre seba k dispozícii, keď sa niečo stane. Nemáš tu niekoho, kto sa bude vyhovárať, alebo niekoho, kto ťa nebude rešpektovať, alebo chápeš, budeš mať ľudí, ktorí sú tu pre teba. A to je dôležitejšie ako byť obľúbená. Takže na záver už len jedna veta. Prosím, nedovoľ, aby ti ľudia zničili život len za to, že si nemala nastavené svoje hranice. Nedovoľ im to, nastav si tie hranice, funguj podľa nich, nedovoľ nikomu, aby prekročili tvoje hranice, ani sama sebe, rešpektuj samu seba a uvidíš, potom budú rešpektovať aj iní teba. Budú ti viac vážiť, keď budú vedieť, že máš tie hranice. Ľudia, ktorí majú hranice, tak tým ľudia skačú po hlave. Keď tie hranice budeš mať, uvidíš, budeš sama seba rešpektovať, budeš rešpektovať cudzí a budeš na tom super a budeš šťastná. Nebudeš viac frustrovaná, nešťastná, smutná, využívaná, ponižovaná, budeš šťastná. Takže prosím, nastav si tie hranice. Takže to je odo mňa na dnes všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. A ak sa vám video páčilo, prosím, hoďte mi like, hoďte mi odber, napíšte mi nejaký pekný komentár. Napíšte mi prosím, akú tému by ste chceli, aby som rozobrala na budúce. Budem veľmi rada za všetky tipy a rady. A taktiež sa pokojne nájdete aj na Instagrame. Hoďte mi follow, napíšte mi akú DM, keď si chcete len pokecať, alebo vás niečo trápi. Som ako vždy otvorená všetkým správam a budem naozaj šťastná, keď sa stretneme aj pri ďalšom videu. Zatiaľ sa majte krásny deň, ahoj. Prosím, nenechaj si skakať dole. Lebo